Čo robíte? Dajte tú handru preč. No, prišli sme ťa zachrániť. No, nechcem, aby ste ma zachraňovali. Ale prosím, tak to mi potom zaplatí telku, keď skočíš. Dežu tu necháš len tak, veď tak vonku, veď prší. Poďme mokrúť. Hej, poďme bližšie. Už tak ty čo robíš? Okamžite prestaň, lebo ja skočím. Julo, prosím ťa, preboha, nie, Julo. Julo, prosím ťa. Zrazu ti akože na mne záleží, že? Aha, hlavne, že u toho hada. Z inšpekcie si mi dal štvorku! Počkaj. To nebola štvorka, ale trojka. Vieš, čo by som ti dal ja? Jednotku. Taký som ja, kolega. Čo ti práši? Nie. Ak ide o pomoc, kolegom taký som. Ale ja nehovorím o tebe, ale o nich. Ďabi. Zastavte sa toto, ja nezvládnem to. Čo, nezvládneš, prosím ťa, tak budeš trošku klamať. Na to si zvyknutá, nie? Kováč, čo som vám povedal? Správajte sa k dáme slušne, inak vám narobím problém. Ak to bude ťažké zvládnuť, môžete sa o mňa oprieť. Ježišmarja, vy ste zlatí. No, že kde ste vy boli doteraz? Čo robíš, prosím ťa? Čo robíš? Opieram sa, nie? Povedal, že sa môžem o ňo oprieť. Prosím ťa, prestaň, on si bude myslieť, že zas niečo. Čo zas? No tak to dopovedz ty, zas. Dobre. Bože. Toto čo má byť? Povedz mi, Kovač, prečo je Gabi do ňo zavesená? Hlavne sa upokoj, prosím ťa, Julo. Oni sa teraz oznámili, dobre? O nič nejde. Ale hlavné je, že Gabika ti prišla niečo povedať. Hej, mami, prepáč, mám nového nabíjaka. Buď ticho! Gabi, teraz je ten čas, prosím ťa, sústreť sa. No, Julo! Vieš, ona mi už nič nemusí hovoriť! Julo ju má prekuknutú odpredu, odzadu. Aby ti bolo jasné, ty sa so mnou nerozvádzaš. Ja sa rozvádzam s tebou. Už si mi ukradnutá. Dobre, si luft! Prosím! Vieš čo? Julo nepotrebuje takúto ženu. Julo potrebuje ženu, ktorá neklame. Ha. A nevychrápe sa s celou dedinou! Dobre, presne. Ty si jeden zakomplexovaný sedlak! To ti robí dobre toto hovoriť pre celou dedinou, áno, dobre ti to robí! Nie! Chudák! Sprosti, prosím, ozmežme teba prezočiaľ, chudák! Sprosti! Len si choď! Šúza! Nevadí, tak je povedz. Super! Kam ide? Prečo ide preč? Kam? Si vyslúbil, že on mi vráti prácu. Počkaj, ja skočím, ja to kam... Nie, Julo, počkaj! Pánko, vráti sa! Nie, ja idem, odrátam si tri a skáčem! Julo, nie! Raz, dva! Julo, kroky! Ty tam! Prečo uvážeš kroky, prosím ťa? Ale veď sa chceš zabiť, musím niečo urobiť. Kroky! Kroky!